Ahojte, dnes je nedeľa, my tu máme ďalšie video z cyklu 365 dní. Dostal sa mi do rúk výtlačok časopisu Slovak Men. Je to takáto obálka. Je to pánsky magazín pre všetkých chlapov. Rieši sa tam vlastne všetko od sexu, žien až po techniku a auta. Proste všetko, čo zaujíma správneho chlapa. Námatkovo si pozrieme napríklad článok Friends with Benefits, myslím, že to nemusím nejako rozvádzať, o čom to asi bude. Ďalej tu máme techniku, počítačové hry, módu. Super, celkom sa mi tento magazín začína páčiť a myslím, že si ho pôjdem večer prečítať dôkladnejšie. Páči sa mi tu jeden nápad, čo redakcia tohto magazínu vymyslela. Ku každému článku, prípadne nejakému textu je pridaný QR kód s odkazom na patričný web. Super nápad. Takže ak si niečo prečítate, len si pekne oskenujete QR kód vašim smartfónom a pozrite si ďalšie info na webe. Výborne. Je tu článok o Spotify, o Chrome. Samozrejme nechýba cestovanie, cestovateľské články. Proste záber časopisu je široký humor, auta, šport, dievčatá, cestovanie, rozhovory, technológie, kariéra, kultúra, móda. Takže ak máte radi také dobré počteníčko, myslím, že Slovak Men pre každého chlapa nie je zlá voľba. Celkom sa mi tu páči motorkárske porno s názvom EICMA 2013, neviem, či som to prečítal správne, to je zase pre všetkých motorkárov. Tu si prídu motorkári na svoj v tomto článku. Ale samozrejme aj milovníci pekných žien, keďže motorky a ženy idú k sebe. OK, nedým veľký článok. Už nemôžete povedať, že by vás Dallas nemiloval. Hudobné novinky, rebríčky. Výborne. Dúfam, že sa redakcii bude takto dariť ďalej, lebo myslím, že naštartované to majú veľmi dobré. A ja si teraz idem čítať Slovak Mena. Ahojte.